Čiže na slavu a bohatstvo. Trojici pod lampou, ktoré nás stokuje po koncertoch a sú úžasní ľudia a fanúšikovia. Tiež majú kapelu, odporúčam čeknúť Berstuk, kto má rád tvrdú hudbu, pretože je to sila a budeme s kapelou hrať aj na koncerte, ak sa podarí v oktobri zase, ale s iným projektom, to je jedno. Každý, kto obľubuje tvrdý kov, sa môže zastaviť v Ružomberku v oktobri. Novom Koruze, myslím, že to je výborné. Dobre.